Riaditelia výrobných firiem a manažeri mávajú často problém ten, že nevedia, ako tá firma vlastne dýcha, aký je ten vnútorný tep. A my vo firme, ktorá opravuje hlavy valcov a čistí a opravuje DP filtre, sme spravili systém, kde firma prešla z papierikov do počítačovej verzie a tam majiteľ si vie každý jeden deň v hociaký čas v podstate si pozrieť, ako tá firma dýcha. Čo sa spravilo, čo sa nespravilo, čo už je spravené, kto to spravil, v akom čase to spravil a potom aj ďalej vie manažer, majiteľ, vedúci, že kde treba zlepšovať miesta, aby firma vedela byť viac efektívna. Ako bonus sme tam dali odmeňovací systém pre zamestnancov, ktorý sa vyhodnocuje online a potom každý zamestnanec vie, ako na tom je. Či odmeny budú, alebo či nebudú. Preto ak máte viac otázok na takýto program, alebo ako by sa to dalo u vás implementovať, kľudne nám napíšte.